Videu mojej halloweenskej série a pokiaľ ste zatiaľ nevideli to prvé, tak ho linknem dole, čiže určite si ho pozrite a dajte mu palec hore, takisto ako aj tomuto. A taktiež nezabudnite dať odoberať môj kanál, aby ste sa mohli stať súčasťou mojej YouTube rodinky a zúčastniť sa mojej giveaway, ktorá sa bude konať tak okolo Vianoc. Taký rýchly komentár ešte dám ku tejto parochni, ktorá je absolútne otrasná. Ako, neviem, možno, že budete si o mne myslieť, že som ako veľmi naveľa, alebo čo, lebo v každom videu sa len sťažujem a furt mám s niečím problém, ale ako proste nevychádza mi to nejak. A neviem, ak poznáte niekto obchod Walmart v Amerike a v Kanade, tak odtiaľ je táto úžasná parochňa, ako jasné, že bola lacná, ale tak ako... Proste toto neviem, čo toto má znamenať. No, celé zle, zase celé zle, čiže ako... Dobre, no? Ale tak, pokiaľ niektorí z vás videli moje miloročné video, ktoré tiež som robila na Harley Quinn, ale na mojom anglickom kanáli. A tam som nemala parochňu, ale som si nastriakala ako spodné tieto časti mojich vlastných vlasov a vlastne ako, ak viete, tak mám červené vlasy, takže ako nebolo to najideálnejšie, ale neviem, či toto je o niečo lepšie. A takisto som využila zase tento choker, ktorý som vyrobila minulého roku a je to ozaj len ako čierna stužka s zlatotrblietavým papierom. Tu sú vystrihnuté tie písmenka a čisto len s glúganom je to ako prilepené. No, dobre, to je asi všetko, tak sa poďme pozrieť na to video. Začíname s tekutým make-upom od Maybelline, čo volá Better Skin. Naďupkáme po celej tvári a po beauty blenderom ho rozotriem. A ako môžete vidieť, tak je oveľa svetlejší ako moja tvár, lebo Harley Quinn má skoro bielý make-up. A teraz berieme od nich sú bielú ceruzku a dáme si ju na celé vrchné viečka a rozotrieme prstom. Potom si spravím obočie s ceruzkou od pupy. Prečišem si ho a pretriem priesvitnou špirálou od Essence. Teraz si prepudrujem tvár s pudrom od Catrice. A nastriekam si ju s fixačným sprejom od Skindinavii. Na kontúrovanie lícnych kostí používam puder od Sleek. A na prechodnú farbu na očné tiene si dáme túto od BH Cosmetics. Potom s väčším vňatejším štecom ju ešte viacej vyblendujem. Takže na to modré oko beriem túto trblietavú modrú z PH Cosmetics palety Foil Eyes. Na
Na rúžovú beriem z Makeup Revolution Eyes Like Angels palety. To matnú tmavú rúžovú. Neviem, aby sme nemali žiadne tvrdé prechody. A tiež tej istej Makeup Revolution palety beriem túto svetlejšiu rúžovú s trblietkami a tu dávam na celé pohyblivé viečko. A z tejto Inglot palety, ktorú som si sama tak vytvorila, beriem túto svetlomodrú tiež s trblietkami. A potom idem naspäť do tej istej Makeup Revolution palety a beriem túto tmavšiu modrú. Vám začnem ťahať tú modrú aj na spodok oka a vlastne takto vonku. A popri tom beriem aj ceruzku od Rimmel, také podobnej tyrkysovej farby a to už je na vás, aký tvar tomu chcete dať. A vám to isté robím aj na rúžovej strane a tam beriem ceruzku od Bourjois, príklavú rúžovú. Asi tak ako vymapujem, že kde by som chcela to mať. Potom si spravím linku, tu tá je tiež od Rimmel, gelová čierna linka. Z tej istej Makeup Revolution palety beriem bežovú s rúžovým odleskom a dávam si ju na rúžové. A potom z tej istej palety beriem takú bielu, ktorá má tak do modra odlesky, tak tu dám na modré oko. Teraz si dáme špirálu, to je od Avonu, volá sa Infinitize. Potom si dáme mihalnice. Teraz si dávam túto licenku tiež od BH Cosmetics. A ideme na tie tetovania, čo má na tvári. Použila som viacej ako liniek alebo ceruziek, lebo mi to nejak nevychádzalo s žiadnou. Ona má vlastne napísané Rotten na pravej sánke a srdiečko na lici. A na ústa používam túto MAC ceruzku červenú. A na to rúž tiež od MACu, volá sa Riri Wu. Potom som potiahla tie kutiky úst trošku dovon, keďže Harley Quinn je tiež ako clown. Tak dúfam, že video sa vám páčilo, určite mu dajte palec hore a pozrite si ma aj na týchto sociálnych sieťach.
A nezabudnite dať odoberať kanál, ako som už spomenula, tak bude sa konať giveaway pred okolo Vianoc. A ďakujem vám pekne za zhliadnutie a vidíme sa čoskoro. Majte sa. Vyzerám, že idem venčiť moje stádo baranov ráno o 5. Proste toto, neviem čo toto tu je.